Bolo to ťažké rozhodnutie zanechať živnosť a dať sa profesionálne takto na futbal? Ťažké rozhodnutie, tak ja som futbal hrával už popri tom a prišla tá ponuka do tej Cormoligy, takže rozhodnutie bolo jednoznačné ísť a myslím si, že som nespravil zle. Prečo sme sa o mene Andrej Brčák dozvedeli až v takomto tvojom veku? Prečo sme ho nepočuli s ligovým futbalom v súvislosti nejaký skôr? Neviem, ja som nemal nikdy nejakú možnosť, alebo nedostal som tú ponuku takúto vyskúšať si takýto ligový futbal ani v mládežnických súťažiach. Najvyššie som hral tretiu ligu dorasteneckú, takže ja som sa skôr pohybal v týchto súťažiach. Potom to bola na chvíľu tretia liga v Dolnom Kubine, potom opäť štvrtá liga, potom tretia liga v Námestove a vlastne z Námestova som sa dostal až sem. Takže ja som skôr v tých nižších súťažiach pôsobil. Ako si sa vlastne teda dostal sem? Všimli si ťa, kontaktovali ťa z Vionu? Ale... Kontaktoval ma presnejšie pán Škula, mi zavolal. Prišiel som na skúšku a potom vlastne sme sa dohodli tak, že skúsim zimnú prípravu a potom sa dohodneme, čo bude ďalej. Bola to veľká zmena v živote, predsa len už nie si doma, si viac času tráviš tu v Zlatých Moráciach. Určite, bol to zásah, predsa len bol som stále doma, teraz som vlastne tu, ale myslím si, že som to zvládol zraz, že je to v pohode všetko. Koľko dní do týždňa si predtým venoval futbalu? Keď si mal ešte tú živnosť, keď si bol v tretej lige? Trikrát do týždňa sme trénovali, plus jeden zápas, čiže 4-krát do týždňa. Samozrejme, či to v letnej alebo zimnej príprave toho bolo viac, ako v každom inom klube. Keď si odchádzal pred rokom, nepodpichovali ťa spoluhráči, kamaráti, že ideš tak, že ideš do najvyššej súťaže, možno keď ťa prvýkrát videli v televízii, aké to bolo? A tak určite, tak bolo, veľa bolo takých, ktorí mi fandili samozrejme. Určite našli sa aj takých, ktorí povedali, že čo tam ideš, že však nebudeš mať šancu. Tak boli také striedavé názory, ale väčšina bola tých, ktorí mi fandila a určite tam podpichovačky boli a sú aj teraz a to je s tým spojené. Kde si ubytovaný, keď si tu v Zlatých Moráciach? Tu, priamo na hoteli. A aký máš spolubývajúcich? Peťo Rávik, Kubo Paur, Martin Babic. Pochvaľuješ si? A samozrejme, sme výborná partia, veľmi dobrá partia, tak. Aké boli teda tu začiatky, vrátiť sa o rok späť čase, nové prostredie, noví ľudia? Uľahčili ti to? Určite. Myslím si, že tie začiatky boli také. No. Bolo to naraz veľa tréningov, musel som si na to zvyknúť, tá záťaž určite bola iná. Ale ja si myslím, že som sa zvládol v pohode. Chalani sú tu výborní partia, takže o to som to mal možno ľahšie. Nebolo to také zložité.